Čaute, čaute priatelia, máme pred sebou ďalší krásny deň, je začiatok týždňa, začiatok pracovného nasadenia a s týmto súvisí aj práca a povinnosti okolo domácnosti. Ja si dnes večer plánujem uvariť nejakú lokálnu špecialitu, plánujem si uvariť varené čerstvé krevety na špargli a preto idem práve navštíviť jeden z najväčších a najkrajších trhov ovocia a zeleniny v mojom okolí. Nazýva sa Ratanakorn a tento trh sa nachádza približne 800 metrov od môjho ubytovania, takže vám ho idem pri tejto príležitosti trošku predstaviť. Tento trh sa nachádza na ulici Teprazit a otvára sa každý deň približne od 6 rána, kedy lokálni predajcovia prichádzajú na trh s čerstvými potravinami, s čerstvým ovocím aj zeleninou. Tu vidíte hlavnú nápisnú tabuľu, ktorá sa po thajsky prečíta Ratanakorn, čiže Talat Ratanakorn znamená Ratanakorn trhovisko. Pokiaľ by chcel niekto tento trh navštíviť, tak si potom pozrite popis videa, kde teda pridám aj lokalitu na Google Maps a my sa teda ideme pozrieť, ako to vnútri vyzerá. Pokiaľ má človek rád ovocie, vitamíny a čerstvú zeleninu, tak každý milovník tropického a čerstvého ovocia si tu príde na svoje. A pokiaľ je človek ranovstaj, tak isto odporúčam sem prísť ráno od nejakej 5:30, 6:00, kedy uvidíte, ako teda tí predajcovia hrajú rôznu hudbu, prichádzajú sem na motorkách, vykladajú svoje produkty a potraviny a má to tu veľmi peknú atmosféru. A taktiež všetky thajské pouličné reštaurácie, ktoré predávajú teda lokálne a čerstvé jedlo, tak sem chodia majitelia alebo kuchári ráno nakupovať a berú obrovské množstva či už zeleniny, mäsa alebo ovocia do reštaurácií. Takže nádherná atmosféra, ako môžete vidieť okolo mňa, tak to tu hýri farbami. Pozrite sa na to nádherné hrozno. Dračie ovocie, ktoré je známe obrovským množstvom antioxidantov. Tu môžete vidieť, toto sú inak pomaranče, thajské pomaranče, oni vyzerajú byť, že sú nejaké obúchané, nepekné, ale pritom tieto pomaranče sú veľmi sladučké. Taktiež tu môžete vidieť takzvaného kráľa ovocia, ktorým je durian. Je to zároveň aj najsmradlavejšie, alebo teda najzapáchajúcejšie ovocie na svete. Ono v Thajsku, pokiaľ sa niekto bolí, alebo pokiaľ niekto do Thajska pôjdete, tak v rôznych reštauráciách alebo v častiach metra alebo aj v ubytovaní máte nápisy, že je zákaz prísť s durianom a pokiaľ človek takýto zákaz poruší, tak väčšinou je pokuta okolo 60 €. Môžete si pozrieť, ako fakt je to veľmi veľké ovocie a takto vyzerá, keď je nasekané. Je pomerne drahé. Takýto malý kúsok stojí okolo 5 €, ale ako hovorím, je to veľmi zdravé ovocie, plné antioxidantov, vitamínov a má veľmi veľké benefity pre človeka a pre zdravie. Tu po pravej strane môžete vidieť aj nádherné avokáda. Fakt ako... Pozrite, to avokádo je neskutočne veľké a má tu úplne inakšiu chuť ako doma. To je presne ten rozdiel, keď to ovocie dozrieva v tropickej klíme a na slnku, takže tá chuť je úplne iná. Tu kúsok ďalej, o pár metrov som našiel nádherné avokáda, takže idem ochutnať a zajtra spravím asi výbornú pomazánku. Avokado gin pruni, araj gin pruni šaj. Pýtam sa práve, že ktoré bude dobré na zajtra ráno, aby mi ešte do zajtra dozrelo. Tak to vám poradia a oni to už tí lokálni ľudia presne vedia podľa dotyku. OK, gin pruni le nen andaj.
Stačí mi asi jedno, lebo je fakt veľké. OK. Ani jajgua. Daj chlap. Hop. Takže za 1 kilo je 70 batov, čo je okolo euro 80. No a pozrite na to, to je neskutočné. Väčšie ako moja ruka a moja dlaň. Rôzne druhy avokáda, všetky krásne farebné, zrelé. Čakáme, navážia vám, zabalia. 36 something, OK, something hok, takže platil som 36 batov, čo je 90 centov, necelé euro za krásne avokádo. Takže poďme ďalej. Pokiaľ inak na toto trhovisko pôjdete, tak isto si nezabudnite zobrať nejakú vodu alebo nejaký nápoj, pretože pod touto strechou je hrozné teplo. Vonku je okolo 35 stupňov a tým, že sme pod kvázi plechovým hangárom, tak tá teplota sa tu mnohonásobí a fakt je tu na odpadnutie. Ale vôbec nevadí, pretože ako Thajci majú veľmi dobrý servis a na každom mieste sa nachádzajú boxy s vodou, s pivkom, sú tu dokonca aj kaviarne a reštaurácie, takže človek si môže úplne v pohode sadnúť a trochu si oddychnúť. Taktiež podobne ako na každom trhu, aj tu kúpite rôzne veci, ktoré nemajú ale že nič spoločné s ovocím a zeleninou. Od detských hračiek cez rôzne obaly na telefón, rúška, prívesky, hrnce a všetko. Ako, v tomto je Thajsku trochu nebezpečné, že ten, kto rád nakupuje, tak väčšinou sa vráti domov s vecami, ktoré aj neplánoval kupovať. No a my sa teraz presúvame. Prešli sme časť trhu, ktorá sa špecializuje len na ovocie a momentálne prechádzame do zadnej časti, kde si budeme môcť kúpiť zeleninu a mäso. Vidíte, že Thajci nejakú ekológiu neriešia a rôzne veci balia do plastových sáčkov. Má to výhody aj nevýhody, že vlastne keď si chcete kúpiť nejaké balené čili, ako tu môžete vidieť, alebo nejaké vajíčka, tak drevený cesnák, tak si môžete kúpiť a nemusíte kupovať veľké balenia, taktiež napríklad rýžu, ktorá mala byť trochu pred nami. Ale na druhú stranu, no ten, kto sem príde na dovolenku a doma rieši nejakú veľmi ekológiu, tak ten tu asi nebude nejako nadšený. Ale tak je to Ázia, no. Tu tie veci fungujú trochu inak a ľudia sú spokojní. Nejako to neriešia. Taktiež Thajsko je známe tým, že tí ľudia, keď varia výborné thajské jedlá, tak ich dochucujú rôznymi omáčkami, takže ako môžete vidieť, omáčky od vymyslu sveta, taktiež za lacný peniaz. Takže ale týmto je aj Thajsko známe, že veľa dovolenkárov si berie práve odtiaľto rôzne suveníry. Tu, ako som spomínal, tak môžete si navážiť rýžu. Vidíte, že je tu niekoľko druhov, možno 7. Taká zaujímavosť, že Thajsko je jeden z najväčších, a neviem, či teraz nie je aj najväčší exportér rýže na svete. Z ďalších takých zaujímavých faktov treba spomenúť to, že Thajsko je najväčším exportérom kuracieho mäsa v Ázii. Prvá je Amerika, potom je Brazília a tretí najväčším exportérom na svete je Thajsko, takže tiež možno málo kto by povedal, ale Thajci majú obrovské farmy v strednej a severnej časti krajiny. A taktiež Thajsko exportuje ovocie aj zeleninu do okolitých krajín v juhovýchodnej Ázii, do Vietnamu, do Kambodže, do Laosu. A Thajsko sa zaraďuje medzi najväčšieho exportéra durianu, to je to zapachajúce ovocie, ktoré som vám ukazoval. A taktiež patrí aj najväčším exportérom kokosového orechu, takže a mangostímu. Spomínal som, že plánujem teda variť šrímsky, alebo teda krevety na asparagusy, na špargli, a práve som našiel takúto veľmi peknú už gumičkou zviazanú do zväzkov, takže zoberiem tieto dve.
som spomínal taktiež, tak zabalený cesnak, čili do samostatných balíkov, taktiež cesnak polúpaný, čo veľa ľuďom ušetrí čas a taktiež ušetrí vôňu na prstoch. Veľmi efektívne. Sawadee krap, noไม่ฝรั่งซนกำครับเท่าไหร่ครับพี่40 บาทโอเคtakže za dva zväzky špargelí máme 40 batov. Kopkun káp, čo je presne euro. A tu už po ľavej strane vidíte Thajcov, ktorí by mali normálne predávať mäso, ale pustili si hudbičku, popíjajú pivečko a užívajú si života. Takže krásna pracovná morálka. A tak to je jasný dôvod, prečo sa dožívajú pomerne dlho a netrpia na rôzne kardiovaskulárne choroby. No a my sme teraz v časti, kde je zelenina. Ja potrebujem kúpiť ešte nejakú jarnú cibuľku a cesnak. Tak neviem, prečo som ju nekúpil teraz pred chvíľou, ale v pohode. No vidíte, všetko majú papriku, rajčiny, uhorky, hríbiky. No, dobre. Kúpim si teda... OK. Picha pani au klatiam ha hok an kap. A ešte si zoberiem. No, takéto hríbiky. Tie sa tiež idú pekne nakrájať a opražiť s kuracím mäsom alebo s bravčovým. Veľmi dobre. Daj chap. Dobre, počkáme. Koľko nás bude stáť toto? Taule happy. Si iba 20 batov, takže 50 centov za hríbiky a čerstvo nakrájaný cesnak. Kopkun makráp. Pokiaľ si teda radi varíte aj počas dovolenky a prídete do Thajska, tak isto odporúčam, ak sa budete nachádzať v lokalite Jomtien, aby ste si prišli nakúpiť sem ovocie a zeleninu, pretože väčšinou tie menšie trhoviská, ktoré sa nachádzajú pri ubytovaniach, skoro pri každom, je tu hrozne veľa, tak tí predajcovia chodia práve nakupovať ráno sem a potom ich s nejakou samozrejme maržou predávajú. Takže pokiaľ máte motorku a chcete sa poprechádzať a zažiť takúto nádhernú atmosféru lokálneho trhu, kde človek kúpi fakt všetko čerstvé, krásne, farebné a od domácich výrobcov, tak isto sem treba prísť. Inak veľmi sa mi páči na Thajsku, že Thajci sú taký zdravo nacionálny národ a vlastne málo kde natrafíte na nejaké pre nich exotické európske ovocie a zeleninu, ako sú napríklad, neviem, bríbezle, čučoriedky, egreše, ako kúpite to vo veľkých obchodných domoch, a ako napríklad Makro alebo Tesco, ale takto na trhoch vlastne propagujú len tie svoje výrobky a nemajú zapotrebu nejako dovážať a ani vlastne nikdy originál Thajci nevaria nejaké európske jedlá alebo nepoužívajú európske suroviny. Takže toto sa mi napríklad páči, že človek si myslím, že by mal v prvom rade podporovať ten lokálny trh a nejako svojich výrobcov. Vidíte čili krásne, sušené, čerstvé. Tí, čo ste boli v Thajsku, tak viete, že thajská strava sa radí medzi najštiplavejšie na svete. A je aj taký vtip, alebo taká krásna paralela, že keď má chlap za priateľku Thajku a je Valentín, tak Thajka si vôbec neváži, alebo málo ktorá Thajka si váži kvety, ale skôr treba Thajke kúpiť trs s červeným čili a spraviť jej krásneho Valentína. Predajňa
s nádherným množstvom melónov. Krása, krása. No tu sa človek nemusí báť, že pokiaľ človek žije v Thajsku a každý deň do svojho denného režimu zapracuje či už melón, alebo avokádo, kokos, ananás, tak si myslím, že obsiahne veľmi priateľné a prospešné množstvo vitamínov, ktoré potrebuje, takže napríklad v porovnaní s nami, tak Thajci jedia hrozne veľa, strašne veľa ovocia a zeleniny. Tu vlastne každé jedlo obsahuje veľké množstvo rôznych listov, klíčkov, výhonkov, koreňov a vlastne Thajci, ja mám taký pocit, že Thajci všetko, čo vyrastie, tak dokážu nejako spracovať a zakomponovať do stravy, takže no majú zdravú stravu a úprimne môžem povedať, že keď som sa vrátil po roku a 3/4 teraz posledné leto na Slovensko, tak sa mi už tak zmenil ten návyk a ten štýl stravovania, asi aj črevná mikroflóra, že mi bolo strašne ťažko, aj keď ja milujem slovenské jedlá, segedín, princové halušky, kapusnica. Nevedel som sa dojesť, ale no ja, ak som sa najedol, tak som proste mohol ísť fakt, že spať a nemal som absolútnu energiu. Kdežto tu v Thajsku, keď sa človek naje, oni majú veľmi veľké porcie, jedia neskutočne veľké množstvo mäsa, kuracieho, ale hlavne bravčového, tak človek môže normálne fungovať a o pol hodinu je znova hladný, pretože tie jedlá sú ľahké a obsahujú hrozne veľa toho zeleného, čiže vám to pomáha k lepšiemu tráveniu. Tu vidíte presne jeden z takýchto boxov, kde si môžete kúpiť čerstvo vyšťavenú vodu z ananásu alebo z jahôd. Thajsko jahody pestuje. Na severe v okolí Chiang Mai máte hrozne veľa polí, kde si môžete aj samo nazbierať jahody, takže toto je taká vec, ktorú málo kto vie, že Thajci majú veľmi veľa jahod. No ale ja sa tady idem osviežiť a zoberem si a vyskúšam tento ananásový džúsik. Sorry ครับอยากนำ25 บาทครับโอเคครับ takže 25 batov 25 bát, OK ครับ 25 batov, čiže 50 centov za takýto čerstvý antioxidačný džús. Tak asi nie antioxidačný, ale chcel som povedať plný antioxidantov. Takže na zdravie, priatelia. No. A už sa cítim byť nesmrteľný. No naše nakupovanie je u konca. Mám všetko, čo potrebujem. Takže sa idem trochu nachytať bronz a vitamínu D a idem sa prejsť približne 10 minút v tomto slnečnom počasí k sebe domov. Po ceste ku mne domov sa nachádza ešte veľmi zaujímavé miesto a je to jedno kvetinárstvo a to vám fakt chcem ukázať, pretože pretože málo kto vie, že za národnú kvetinu Thajska sa považuje orchidea a je to najmä preto, že Thajsko je krajina, z ktorej oficiálne a originálne pochádza okolo 1300 druhov orchideí a väčšina z týchto druhov má žlté kvety a preto sa orchidea považuje za takú kráľovskú a národnú kvetinu tejto krajiny, pretože aj kráľovská vlajka je žltá, takže len taká zaujímavosť. No a keď niekto povie, že sa kúpovať orchidei, tak v porovnaní taktiež s tými slovenskými sa to nedá porovnať a no takto si napríklad ja predstavujem orchidei. Tak sa teraz na to pozrite.
Takže toto je fakt, že krása. Som to inak snažil tak nejako tajne natočiť, lebo bolo tam napísané, že zákaz kamerovania. Takže ale aspoň ste v rýchlosti videli na porovnanie, že ako vyzerá taká originál tropická orchidea, ktorá tu normálne voľne žije v džungliach a v dažďových pralesoch a rastie na stromoch, pretože väčšinou ako orchidea neparazituje, ale koreňami žije v symbióze s hostiteľom. Takže jediná škoda, že sa tie kvety nemôžu importovať do Európy. Inak by si stade to asi veľa ľudí kupovalo a bralo domov, pretože aj tie ceny, ja neviem úprimne koľko stoja orchideje doma, ale myslím, že okolo 10-12 eur isto. A tu takáto krásna orchidea stojí okolo, jak som skupoval na balkón, tak okolo 140-130 batov, okolo nejakých 5-6 eur. Takže tiež neporovnateľne lacnejšie. Tak ja som už vo vestibule môjho ubytovania. Všetko dopadlo výborne, nakúpil som, čo som potreboval a teda idem sa pustiť do varenia. No a keď dovarím, tak vám pravdepodobne ukážem výsledok. A vy, pokiaľ navštívite Pattaju, tak isto to trhovisko navštívte a nebudete ľutovať. Čaute!